Pridajte sa k nám na cestu do sveta digitálneho umenia. Verte či nie, dokážeme vám, že je možné internet využiť aj pre rozvoj hodnotných ľudských kontaktov, prepojiť generácie, ba dokonca už pri základnej znalosti digitálnych technológií stať sa súčasťou obohacujúcich interaktívnych umeleckých zážitkov, ktoré v súčasnej dobe prebiehajú aj online. Poďme si najprv potýkať s počítačom. Otvorme notebook. Bez obáv, nič sa mu nestane. Zíde sa aj myš. Treba ju otvoriť a nájsť vnútri USB prijímač. Tento malý prijímač vložíme do voľného USB portu na počítači. Teraz hľadáme tlačidlo, ktorým zapneme počítač. A teraz trochu trpezlivosti. Po zapnutí čakáme, kým sa notebook spustí. Môže to chvíľu trvať. Pristúpime k zadaniu hesla. Heslo je ako kľúč k digitálnym dverám. Opatrne a s istotou ho zadáme pomocou klávesnice. Kontrolujeme, či myš správne funguje. Nefunguje? Skontrolujeme, či je zapnutá. Spoznajme Zoom, našu bránu k online stretnutiam. Vyhľadáme jeho ikonku na obrazovke a dvakrát klikneme myšou. Otvorí sa nám svet online stretnutí. Aby sme v programe Zoom mali lepší prehľad, zväčšíme si ho na celú obrazovku. Pripojme sa k stretnutiu. Ak sme dostali od pozývajúceho individuálny kód stretnutia, kliknime na Join Meeting, pridať sa k stretnutiu. Následne zadáme unikátny kód ID meetingu stretnutia, ktorý sme dostali v elektronickej pozvánke. Spolu s kódom stretnutia sme zrejme dostali aj heslo password a program si ho od nás vypýta. Alebo vytvorme svoje Zoom stretnutie. Stačí kliknúť na výraz New Meeting, nové stretnutie a určiť dátum a čas plánovaného online stredka. Ak chceme, aby nás ostatní videli, klikneme na obrázok kamery v ľavom dolnom rohu obrazovky. A hovorme. S mikrofónom a kamerou sme pripravení. Pochváľme sa svojimi skúsenosťami, zdieľajme nápady a pozdravme ostatných. Keď je čas rozlúčiť sa, klikneme na červené tlačidlo s nápisom Leave, odísť. Na bezstarostné surfovanie po internete použijeme moderný prehliadač Microsoft Edge. Nájdeme ho na obrazovke a jednoducho ho kliknutím na ikonu otvoríme a pustíme sa do objavovania internetových stránok. Chceme nájsť náš web Thalia Teatro? Stačí zadať do vyhľadávacieho okna názov Thalia Teatro a stlačiť Enter, vstup. Keď sme skončili surfovanie, jednoducho klikneme na tlačidlo Zatvoriť v pravom hornom rohu internetového prehliadača. Je čas vypnúť notebook. V spodnej časti obrazovky nájdeme tlačidlo napájania a zvolíme možnosť vypnúť. Zaujíma vás, ako sa spojiť s niekým cez mobilný telefón? Poznajme WhatsApp, nášho verného spoločníka v časoch, keď sme online. Čiže keď sme pripojení na Wi-Fi sieť alebo máme k dispozícii dátové pripojenie na internet. Keď nám niekto volá cez aplikáciu WhatsApp, je to ako bežné volanie, ale zadarmo. Stačí prijať hovor a už sme v kontakte s priateľmi aj na druhom konci sveta. Ak máme dobré pripojenie, môžeme sa do stretnutia ponoriť ešte viac. Nájdeme v zozname kontaktov osobu, ktorú chceme vidieť a stlačíme tlačidlo na spustenie videohovoru. Keď je čas povedať si dovidenia, jednoducho stlačíme červené tlačidlo so slúchadlom na ukončenie hovoru. Môžeme skúsiť aj Viber, podobnú aplikáciu. Otvorme ju a nájdeme tlačidlo na spustenie hovoru. Áno, aj Viber nám umožňuje vidieť našich priateľov cez videohovory. A
a nezabudnime, že v aplikácii Facebook môžeme sledovať nové informácie o svete okolo nás. Ak sa vydáme na prieskum digitálneho sveta, staneme sa jeho nenahraditeľnými účastníkmi. Máme však moc využívať nové technológie vo svoj prospech.